Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić vyhlásil, že zo štátneho rozpočtu bude na liečenie detí v zahraničí vyčlenených ešte 30 miliónov eur a tiež potvrdil, že sa genetické testy a screening spinálnej svalovej atrofie budú robiť vo všetkých pôrodniciach v Srbsku. Ďalej povedal, že štát ročne zaplatí pre 5 až 8 detí najdrahší liek na svete Zolgensma. Vučić poukázal na prípad chlapca z Nového Sadu Lava Todoroviča, ktorý má diagnózu spinálnej svalová atrofia a práve tento najdrahší liek pre neho na jeden rok stojí okolo 1 miliónov 700 tisíc eur. Prezident dúfa, že v najbližších 2 až 3 mesiacoch vláda schváli nariadenie, ktorým štát bude môcť tento liek zaplatiť pre 5 až 7, maximálne 8 detí ročne a 20-mesačný Lav bude prvým malým pacientom, ktorému štát tento liek zaplatí. Čo sa týka nového neonatálneho screeningu spinálnej svalovej atrofie, vzhľadom na počet novorodencov v Srbsku, štát na screening vyčlení okolo 62 miliónov dinárov ročne. V noci zo štvrtka na piatok staropazovskú obec zachvátila silná búrka s vetrom, ale našťastie neboli narobené škody ani v osídlených častiach, ani na okolitých poliach. Najviac dažďa napršalo v Surduku, 23 litrov na meter štvorcový, v Starých Bánovciach 10 litrov, Golubince a Vojka 8 litrov, v Starej Pazove 7 litrov a v Novej Pazove 5 litrov na meter štvorcový. Ako každý piatok od 15. hodiny, tak aj dnes platia nové ceny pohonných hmôt. Sú platné do budúceho piatka 21. júla. Liter eurodízlu stojí teraz 186 dinárov a benzín BMB stojí 178 dinárov za liter. Oproti minulým dňom dízel zdražil o 3 dináre a benzín o 2 dináre za liter, čo je obrat po niekoľko týždňových poklesoch cien. Šoféri však môžu byť spokojní, pretože v minulosti palivo stálo na srbských benzínových staniciach aj po 220 dinárov za liter. Ostaneme ešte pri autách. Mýtna stanica v Starej Pazove je jednou z najfrekventovanejších v Srbsku počas celého roka a najmä teraz v lete, keď všetci cestujú na dovolenky. Z verejného podniku Cesty Srbska zverejnili, že len v čase od 1. do 13. júla, teda takmer za 2 týždne, cez mýtnu stanicu Stará Pazova prešlo vyše 500 000 aut, presne 531 998. Z toho smerom na sever k Subotici prešlo vyše 236 000 vozidiel a smerom na juh k Belehradu vyše 295 tisíc. Staropazovská mýtna stanica bola nedávno rekonštruovaná a rozšírená, patrí medzi najväčšie v krajine a oproti minulému roku je zaznamenaný nárast dopravy o 12,2%. Verejný podnik Cesty Srbska oznamuje, že ani na jednej mýtnej stanici v Srbsku nie je zaznamenané čakanie ani zdržanie. V oáze Golubince sa koná druhý medzinárodný tábor pre osoby s poruchami v rozvoji. Zišli sa tu aj dobrovoľníci zo Španielska, Číny, Talianska a Srbska. Podujatie končí v nedeľu. Náplňou programu účastníci spolu s členmi združenia Žijeme spolu sa zapájali do každodenných prác na gazdovstve, pomáhali okopávať, zalievať či triediť plastové obaly, ale bol čas aj na prechádzky, spoznávali kultúru a gastronómiu tohto kraja a napríklad počúvali aj hudbu. Projekt trvá celkovo 2 týždne a podporilo ho Ministerstvo turizmu a mládeže a partnermi sú členovia spolku Mladí výskumníci Srbska. Akcent sa kladie na medzinárodnú spoluprácu, bližšie spoznávanie a kamarátenie sa a inklúziu osôb s poruchami v rozvoji, povedal vedúci tábora zo Subotice Miroslav Borzašky. V oáze momentálne žije 6 stálych členov, ktorí sa tešia, že majú návštevu. Dávame vám do pozornosti kultúrny program pre najmenších. Dnes večer o 21. na námestí v Starej Pazove sa bude pod holým nebom premietať 78-minútová kanadská animovaná komédia Pixi, mali vileňaci. Rovnaký film aj zajtra si môžu pozrieť deti v Novej Pazove v priestore pred divadelnou sálou. Príbeh hovorí o Joy Beckovi, ktorý stratil lásku svojho života potom, ako na neho padla kliatba, pretože nechtiac zničil dedinku malých škriatkov a
zranil princa Williama. Preto musí nájsť spôsob, ako odčiniť celú škodu a ako to urobiť, aby sa jeho láska k nemu vrátila. Vstup je voľný, premieta sa dnes o 21. na námestí v Starej Pazove. Ďalšie premietanie bude v Starej Pazove na programe 29. júla. V nedeľu v Novej Pazove sa bude konať humanitárny predaj detských kresieb a malieb, ktorú realizuje organizácia Srby pre Srbov. Zozbierané financie už po viaceré roky využívajú na pomoc sociálne slabším rodinám z Balkánu a tentoraz pôjde o sociálne slabšie rodiny, ktoré majú viac detí. Na nedeľnejšie podujatie sa prihlásilo zatiaľ okolo 100 detí a prihlásiť sa môžu ešte do zajtra do 15. hodiny na čísle telefónu 069 110 5080. Iniciátorom tejto akcie v Novej Pazove je Milan Nakarada, ktorý pozýva všetkých v nedeľu od 11. pred základnú školu Rastko Nemani Cvety Sava. Podujatie sa ponesie pod názvom Crtanej z bloka. Deti môžu doniesť už hotové práce, ale môžu aj kresliť či maľovať priamo tam na mieste. Pondelok 17. júla v Novom Sade v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov bude otvorená výstava malého formátu slovenských akademických výtvarníkov zo Srbska. Výstava ponesie názov Korene 9, pretože ide o 9. ročník tejto vyprofilovanej výtvarníckej akcie. Na vernisáži v pondelok o prácach budú hovoriť výtvarný kritik Sáva Stepanov a akademický maliar zo Starej Pazovy Jan Agarský. Výstava má putovný charakter a po lete zavíta aj do Starej Pazovy. Víkend slnečný, jasný, suchý a horúci. Meteorológovia nielen na víkend, ale aj na tie ďalšie dni predpovedajú jasné slnko s teplotami od 20-21 po maximálnych 34 v sobotu a 38 stupňov v nedeľu. Zajtra slabý vietor z východu, v nedeľu rovnako slabý, ale zafúka z premenlivých smerov. A na záver ešte balíček mien, kto oslavuje meniny vo Vojvodine v týchto dňoch. Sviatok svojho mena dnes oslavujú Kamil a Leon, zajtra Karolína a Henrich a v nedeľu Rút a Hviezdoslava. To už bola posledná informácia piatkových správ. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásny víkend.